Veľa firemných webov vzbudzuje nedôveru. Návštevník ich jednoducho neverí. A to všetko len kvôli tomu, že na webe chýba pár údajov. Ako to napraviť, sa dozviete v tomto videu. Ahoj, moje meno je Erik Hoffman alias Rakeťák. Pomáham podnikateľom, aby zo svojho webu vyžmykali doslova maximum. To znamená, aby získali čo najviac zákazníkov a čo najviac predajov. Poďme sa pozrieť teraz na stránky s kontaktom, s kontaktnými údajmi, pretože táto stránka je tá stránka, kde príde zákazník a návštevník, keď sa rozhoduje kúpiť, aby si zistil, či daná firma je legálna, nelegálna, kto vlastne za ňou stojí. Proste keď má takú tú jemnú nedôveru. Avšak, ak príde na stránku, ktorá vyzerá iba takto, že je tam kontaktný formulár, nie je tam žiadne meno, žiadna firma, obrovská nedôvera sa v ňom odbudzuje. Áno, aby som nekryjúdil tejto firme, ona má kontakty ešte aj dole v petičke, ale to zákazník nemusí vidieť. On to môže ľahko prehľadnúť. Takže, ak na svojom webe máte iba formulár, tak častokrát vzbudzujete nedôveru v očiach vašich potenciálnych zákazníkov. V očiach návštevníkov vašej web stránky. Ako by mal vyzerať teraz formulár? Poďme sa pozrieť na stránku druhú. Stránka s kontaktom by mala vyzerať týmto spôsobom. Mala by tam byť adresa, mala by tam byť kontakt, meno, s kým budem rozprávať, telefónne číslo, e-mailová adresa, fakturačné údaje, mapa, kde sa nachádza človek, možnosť ešte kontaktovať ma formulárom, wow, proste všetky možné údaje mi tu dali. Druhý príklad, pekný, je stránka e-shopu s outdoorovým obchodom, outdoorovým oblečením a outdoorovými vecami. A proste tu sú ešte aj obrázky predávačov, majiteľov a tak ďalej. K tým fotkám by sa hodilo, aby ľuďom bolo vidieť do tváre. Ono je super, že tie fotky sú nie také tie biznisové naumelkované fotky, ale sú to fotky, ktoré sú z bežného prostredia, čím sa opäť zákazníkom zase viac priblížili, ale bolo by lepšie, aby tým ľuďom bolo vidieť aj do tváre, lebo zatiaľ z toho ja až tak veľa nemám. Nespoznal by som toho človeka, keby som prišiel do predajne. Opäť táto firma má tu uvedenú prevádzku, má tu otváracie hodiny, kontakty mobilné, e-mailové, šojka, fakturačné údaje, proste všetko. Má tu mapku, akurát mapku by som zväčšil, pretože v tejto mapke sa veľmi teraz nedá hýbať, takže dal by som ju ešte trošku vyššiu, aby som ju mohol aj využiť ako zákazník a nájsť tú navigáciu, kam potrebujem a možno ešte nakoniec pridať kontaktný formulár. Takže poďme si zhrnúť, čo by na stránke s kontaktom malo byť, aby ste vzbudzovali dôveru. Aby zákazník si nemyslel, že sa len za niečo skrývate. Na stránke s kontaktom by mala byť hlavne adresa vašej firmy, všetky fakturačné údaje, kontakt na kontaktnú osobu, to znamená na osobu, s ktorou bude človek komunikovať, nielen telefónne číslo, ale aj kto to je, meno. Ideálne, ak k tomu bude pridaná ešte fotka. Výborné pre navigáciu, ak čakáte, že návštevníci k vám môžu prísť, tak je aj mapa. Tá mapa zase ukazuje, že ste nejaká dôveryhodná firma, ktorá reálne existuje, pretože máte niekde nejaké sídlo, nejaké miesto alebo nejakú prevádzku. No a na záver sa hodí kontaktný formulár, aby návštevník vám nemusel písať e-mail a hlásiť sa do svojej e-mailovej schránky, ale aby rovno svoju otázku mohol položiť do tohto kontaktného formulára. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať ďalšie tipy a triky, ako vyťažiť zo svojho webu maximum, tak kliknite na toto tlačítko a prihláste svoju e-mailovú adresu. Pretože sú nejaké informácie, ktoré nedávam ani na Facebook, ktoré nedávam ani na YouTube, ktoré nedávam ani na web, ale posielam ich iba mailom. Ak chcete získať tieto tipy a triky, tak kliknite na toto tlačítko a prihláste sa tam, aby ste mailom mohli dostávať tieto informácie. No a pamätajte, že ja som zodpovedný za to, ako sa mne darí v mojom biznise, ako ja tieto rady dávam do praxe, ako ich aplikujem a aké výsledky s nimi mám. Taktiež, vy ste zodpovední za to, ako sa darí vo vašom biznise vám. Preto vezmite zodpovednosť za svoju budúcnosť do vlastných rúk a vyrazte smelo do akcie.